Ahojte, v tejto časti sa pozrieme na základné koordinačné cvičenie, tzv. Balíček. Začneme širšie kolenami od seba, ramena položíme na mäkšiu časť, krk ostáva voľný a začneme pomaly kráčať k bruchu, tak aby sme kolena nalepili až úplne na hrudník na brucho. Potom jedna druhá noha sa z lahočka dokáže odlepiť. Postupne začneme preklapať svoje ťažisko za seba a pred seba a budeme takto skúšať našu koordináciu, rovnováhu a pocit stredu tela. Pracujeme tak, aby sme vlastne dokázali udržať pozíciu spolu kompaktne, nohy sú pri sebe. Ak by sme išli príliš ďaleko dozadu, nič hrozné sa nestane, len takto lavučko sa nám nadvihnú predné nohy. Pre odvážnych môžete takýmto kotrmelcom sa vrátiť naspäť. A potom budeme opäť pokračovať. Takže dostaneme sa do balíčka a držíme sa čo najviac kompaktne. Lakte tlačíme k sebe, kolena tlačíme k sebe, brada ide ku hrudníku. A skorej pracujeme na svojom core, strede tela. Ak by sme opäť chceli prejsť do úplne finálnej pozície, môžeme si ešte takto obohatiť o záklon a ukončiť takto naše cvičenie s balíčkom.